Moje meno je Peter Ondruš, som správcom GIS mesta Trenčín. Moja prezentácia bude orientovaná viac menej, v podstate je to taký profesný môj život toho, že čo v podstate, čím som prechádzal, tak to má obrovský súvis so samotnou technickou mapou mesta a tým, čo budem prezentovať. Takže technická mapa mesta, povieme si niečo o histórii vzniku, obsah, normy, smerniciach, použitých technológiách, základných údajoch, rozsahu, štruktúre dát pre GIS, potom softvér pre tvorbu a údržbu, realizačné zamerania, náležitosti elaborátov, najčastejšie chyby, ktoré v podstate nejakým spôsobom sa s nimi potýkame. Takže čo sa týka histórie, sú to vlastne 90. roky 20. storočia, kedy bola expanzia tvorby technických máp miest ako podklad pre budovanie nejakých GISov alebo pre nejaké proste investície a investičné projekty. Ja som, čo sa týka technickej mapy mesta v Trenčíne, to zažil ako geodet za Geodéziu Bratislava AS v 92. roku a potom následne až do odchodu z Geodézie Bratislava AS. V podstate som viedol nie len technickú mapu mesta v Trenčíne, ale aj technickú mapu mesta v Trnave a ešte myslím, že Trenčianske Teplice. Takže poďme na ďalší slajd. Čo sa týka obsahu, normy a smerníc, tie boli známe, síce akože samotná tá smernica na tvorbu technickej mapy mesta už myslím, že neplatí, ale stále platia už aktualizované tie STN-ky. A v podstate vychádzame z toho tým, že vlastne technická mapa mesta v Trenčíne bola upravovaná, alebo respektíve mapovaná aj na základe toho, že investičné útvary alebo požiadavky územného plánovania boli na technickú mapu mesta zobrazovať nie len objekty, ktoré sú súčasťou STN-iek, tak sa doplňali značky a tak ďalej. Čo sa týka použitých technológií a metód zberu dát, samozrejme boli to tie počiatočné technológie s tým, že v podstate od rokov vlastne GNSS technológií dá sa povedať, že už sa mapuje rýchlejšie, aktualizuje rýchlejšie a hlavne presnejšie. Základný údaj o technickej mape mesta, je tam mierka 1:500, bolo tu spomenuté, že dneska väčšinou tie realizačné zamerania sú v 250-kách. Áno, je to pravda. My sa s tým tiež nejakým spôsobom musíme vysporiadať, že geodeti nám merajú obrubníky a ešte záhradné obrubníky, čo má 5 cm, musíme to nejakým spôsobom vyhadzovať odtiaľ von. A v podstate na to, aby sme aktualizovali na ten stav a na tú mierku, ktorá tam je. Súradnicovo sme SJTSK v realizácii JTSK, výškovou balt po vyrovnaní, trieda presnosti 3, čo v podstate tiež takisto by mohla byť už nejaká lepšia, ale tým, že máme tú históriu od toho 92., tak to by sme si museli spraviť nejaké líderové merania uličných pásov a komplet celé to poopravovať a poťahať na novo a už tu dostať trebárs do 3D. Súborový formát, ktorý používame, je DGN V8. Súborový formát, čo sa týka geodatabáz, tak máme GigDB, to je vlastne produkt, alebo súborový formát pre produkty Panorama od firmy Gisoft. A čo sa týka toho, že čo ešte poskytujeme, tak je webmapová služba od 2020. pre geodetov, lebo v pláne mojom bolo také, že aby vlastne sa šetrilo na peniazoch, to znamená, že pri aktualizácii technickej mapy mesta, aby vychádzali z podkladu VMS-ky, ktorá sa im zobrazuje v ich zariadeniach inteligentných. Avšak teda túto vec nám dokáže akurát tak jedna firma v Trenčíne plniť. Čo sa týka rozsahu mapového diela a tá história tvorby, vidíte, že toho 91. sú rôzne etapy, boli tam rôzne výpadky, samozrejme, že spojené s rozpočtami a hospodárskymi krízami. No a dá sa povedať, že tak pekne sme skončili pri takom čísle, že máme už 20 etap a v podstate tie už len rozširujeme smerom von pri, dá sa povedať, zástavbe a aktualizujeme. Čiže už sme to nejakým takým spôsobom upratali, že
už to všetko pekne sedí. Dôležitý taký milník bol ten 2016 rok, kedy bola vlastne vytvorená nová dátová štruktúra pre MGO, aj dátový model a komplet celé dáta preformatované do V8. Toto je rozsah technickej mapy mesta, čiže pokrývame vlastne svojim rozsahom, dá sa povedať, všetky zastávané časti. Čo sa týka štruktúry dát, je to taká základná štruktúra pre tvorbu a aktualizáciu. Obsahuje moderné prvky dátových štruktúr, to znamená, že má to jednoznačné identifikátory pre tvorbu do ďalších štruktúr, čiže máme jednoznačný identifikátor nejakého prvku a následne máme napísané, kde sa bude v GISe alebo v GISovej štruktúre nachádzať ten prvok. Jednoznačná identifikácia všetkých atribútov pre správne nastavenie, kódy značiek línií. Máme tam nastavenie pre geodetov to, že v podstate, keď načítavam kodovanú kresbu, tak automaticky, aby mi cez funkciu MGA načítalo tie podrobné body do tých vrstiev, ktoré v podstate vytváram. Čiže nie je to nejakým spôsobom premiešané. Je tam farebná prehľadnosť prvkov zo spoločnej triedy objektov, čiže keď máme nejakú triedu objektov, že budovy, tak v rámci budov máme tú farebnú ladenosť tých budov k jednej farbe, zeleň je zase ďalšia farba, čiže také tie doplnkové kresby, by som to nazval, k budovám, ktoré sú napríklad, že schody, nejaké stupne, alebo k zelení nejaké nevýznamného charakteru betónové platne, tak tie dávame proste nejakým spôsobom v inej farbe, tej zelenej, ale odlišujúcej od samotné hrany vlastne kultúr. Samozrejme, že pre štruktúru sú vytvorené aj súbory zmien a nejakých pravidiel pre kontrolu a zmeny. To znamená, že vieme si komplet celú technickú mapu mesta hneď skontrolovať, vieme chytiť a vygenerovať, keď máme nejaký prevodový súbor, tu je ten pre zmeny, do inej dátovej štruktúry. Tuto je ukážka takej tej dátovej štruktúry, kde vidíte, že vlastne tam tie IDčka na začiatku sú napárované, kde sa budú nachádzať, aké IDčko bude potom v GISe a tak ďalej v tej štruktúre. Tu napravo máte kódy, ktoré by mali používať vlastne geodeti pri samotnej tvorbe vonku v teréne. A v podstate, keď to používajú a majú na to pripravené svoje kontrolné jednotky, tak dá sa povedať, že z terénu priamo vedia načítať svoju meračku do dátovej štruktúry MGA. Toto je nejaký ten obraz, čo som hovoril, čiže vidíte, že budovy sú takou, išli sme už trošku do takých farieb, že vlastne, aby to nebolo také všetko jednoliaté. Samozrejme, že tiež takisto používame kartografickú úpravu výšok, aby boli čitateľné, čiže výšky sú buď schované, alebo posunuté. Nemáme problém s tým, že aby sme si ich vygenerovali pre nejaký 3D model. Lebo v podstate je tam ten zápis toho X atribútu, to je funkcionalita GISoftu, alebo teda MGA, kde v podstate na základe neho môžem kedykoľvek ten údaj zmeniť, alebo čokoľvek iného. Štruktúra dát pre GIS mesta Trenčín, tak to je v podstate odvodená štruktúra od technickej mapy mesta, obohatená o nejaké ďalšie prvky. My tým, že máme celú technickú mapu mesta plošne uzavretú ako plošné útvary, tak vieme na základe toho vygenerovať s tým, že je jednoznačný identifikátor pre plochu, napríklad cesta, chodník, budova, zeleň, taká, onaká, tak vieme vygenerovať vlastne plošné útvary tohto celého, natiahnuť si to do GISu a v GISe si to pripojiť potom na nejaké atribútové už veci. Takto vyzerá nejaká tá štruktúra GISu, napríklad čo sa týka tých budov. Takto to vyzerá graficky, čiže vidíte, že je to pekne už také omalované a vlastne akože také viac zrozumiteľné pre niektorých. Čo sa týka softvéru pre tvorbu a údržbu GISoft produkty, čo sa týka GISoftu, tak s ním som sa stretol ešte na geodézii Bratislava, keď sme potrebovali riešiť nejaký softvér, nejakú nadstavbu na technické mapy miest a V8 formát. Oslovil som GISoft, dorobili spústu vecí do toho softvéru. V tom roku sa to dosť aj zmenilo, ale v podstate geodézia potom nejakým spôsobom od toho odskočila a išli sme do Inksu, kde sme tiež takisto mali nejaké pripomienky. A v podstate prvýkrát reálne sme sa s týmto softvérom stretli, keď sme dostali sme zákazku Slovnaft. Tuto kolega to bude bývalý môj
ukazovať, kde v podstate sme urobili tiež takisto novú dátovú štruktúru a zároveň sme tam nastavili komplet celé ten dátový model a tak ďalej. Prehnali do toho všetky dáta a nastavili ten proces tej aktualizácie. Čo sa týka s Panorama editorom, a to už za chvíľočku prejdem do tej druhej môjho profesného života, tak Panorama editor som sa stretol vlastne, keď som odišiel z geodézie a prišiel som robiť do Geotronic Slovakia. Panorama editor vlastne, alebo teda respektíve všetky tie produkty Panorama slúžia na prezeranie dát z mobilného mapovania a zároveň zobrazovanie všetkých vektorových dát, gísackých dát a tak ďalej v tomto prostredí. Čo sa týka porealizačné zamerania, najčastejšie chyby, toto sú nejaké také opísané. Prejdem asi kvôli času do prezentácie obrázovej. Toto je taká, že ukážky chýb, toto je napríklad zle pospájaná kresba, že geodet chytí a miesto toho, aby potiahol tú líniu tak, ako mal, tak vlastne ju potiahne tak, ako, neviem, asi si nejako inak nakodoval. A v podstate vidíte tam komplet celá tá spodná línia, ktorá je. Ukážem. Hej, táto je uletená a má byť v podstate niekde hore. Takže toto, kebyže nemáme mobilné mapovanie, hej, tak to vlastne neuvidíme. Reálne v podstate by sme chytili, pozerali sa na tú kresbu tým, že by sme boli vonku v teréne, tak by sme chodili hore dole. Človek s nejakým mapovým podkladom vonku v teréne vie odhadnúť tak možno, že 2 metre polohu, ale ako náhle to načítate do toho mobilného mapovania, vidíte to okamžite. Ďalej, čo diskutujem s geodetmi, tak to je taká tá vec ohľadom dohadovania sa, že či sa jedná o betónový múr, alebo že či sa jedná o oporný múr. Hej, čiže takéto rozlišovanie. Potom, že či sa jedná o strechu. Potom, všetko sú to také spôsoby zákresov, ktoré mne neznámeho dôvodu niektorí ako keby nepochopili. Už sú tam vyučení v okolí Trenčína, že akým spôsobom to majú kresliť, ale proste akože prvé 2 roky sme sa nejako dohadovali. Toto je taký klasický spôsob odozdania napríklad spevnených ploch a povedia, že zákres do technickej mapy mesta. No, tí, čo ste znali, tak viete, že toto nemôže odozdať. Chýbajú tam vrstevnice, chýbajú tam svahy a tak ďalej. Mne sa nejednalo o to, aby mi niekto zameral spevnené chodníky. Takže po úprave to už chytili, doplnili a toto som už vedel nejakým spôsobom prebrať. Využitie webmapových služieb laickou verejnosťou, čiže je to prezeranie technickej mapy mesta v mapovom klientovi ZBGIS, za čo ďakujem teda GKU, že odstránilo HTTP a povolili ho následne. Teda, že odstránili HTTP bol zabránený zverejňovať, my bežíme len na HTTP protokole ako webmapová služba, bolo tam kedysi zamedzené, že len security musí byť a už je to, čiže naši ľudia v podstate sa takýmto spôsobom vedia pozerať na technickú mapu mesta aj v ZBGISe s tým, že v podstate ešte by som mal možno, že pripomienku, že kebyže to ide do detailu room, bolo by úplne vynikajúce, lebo potom sa nám zobrazí aj výšky tým ľuďom, hej, že takto je to, myslím, že len dom. Čo sa týka využitia webmapových služieb laickou verejnosťou, tak takto si to môže niekto pripojiť tú VMS-ku do svojho telefónu, môže chodiť vonku po teréne, čiže aj občan, keď kúpi nejaký rodinný dom, kde sú zakreslené napríklad prípojky, tak si môže pozrieť, že kadiaľ mu ide voda, lebo však on nemá nejakú tú dokumentáciu od predchádzajúceho vlastníka, napríklad odovzdanú a podobne. Alebo keď nejaký developer ide niečo von pozerať, tak tiež takisto si toto môže načítať. Máme samostatný portál, ktorý nám spravuje GISoft, čiže toto je samostatný nejaký nahliadač na tieto dáta, kde v podstate už si môžete zapínať, vypínať určité vrstvy, plus je tam pripojené teda webmapové služby ortofoto z GKU aj katastrálna mapa. Toto je to využitie VMS odbornou verejnosťou, aktualizácia technickej mapy mesta o verejne existujúcich objektov. Čiže tu vidíte, že geodet stojí na šachte, ktorá tam je a v skutočnosti aj je zakreslená, to je ten hnedý krúžok.
A tuto chytí a stojí zase na ďalšej šachte, ktorá tam nie je zakreslená, už tam vypisuje kód, že tam bude vkladať vlastne šachtu. Čiže on tým pádom overí tie vonku v teréne tie veci, ktoré tam sú a zameria len tie prvky, ktoré tam nie sú, odozdá mi len tento podklad a samozrejme, že dá mi na to nejakú zľavu na to celé meranie. Ale tak, ako som spomínal, tak to je v skutočnosti ozaj len táto jedna firma. Poďme k mobilnému mapovaniu, tak ako som už spomenul, teda bolo to od 2017, kedy som odišiel z geodézie a prešiel alebo ešte skôr, a prešiel do Geotronics Slovakia, kde teda som riešil GISy a popri tom aj mobilné mapovanie. Pustili sme sa do toho v spolupráci s GISoftom a môjim záujmom bolo poskytnúť takéto niečo, lebo videl som v tom obrovský zámer, a teda je po debate s firmou GISoft, že vlastne v Českej republike, myslím, že tam je taký úzus alebo pravidlo, zákon, vyhláška, kde v podstate všetky veľké stavby, napríklad na železniciach, musia byť zamapované technológiou mobilného mapovania z dôvodu obsahovej kontroly toho, čo odozdávajú geodeti ako porealizačné. Či v skutočnosti bolo vyhotovené to, čo malo byť. Napríklad u základnej mapy diaľnice, neviem, či takéto ešte niečo je, alebo už je. Čiže čo sa týka mobilného mapovania, povieme si o tých veciach, ktoré tam sú napísané. Čiže technológia zberu dát, ktorú my preferujeme na meste od toho 2017 roku, je zameranie toho mesta 360 stupňov sférickou kamerou. Lidarové dáta zatiaľ nepotrebujeme, lebo tie vektory máme, aj máme nejaký GIS dáta a tak ďalej, takže zatiaľ do tohto nejdeme. Čo sa týka toho, že čo tam treba pri tom mapovaní mať, tak tu vidíte, to sú nejaké pracovné postupy, ktoré sú štandardom. A dneska tie štandardy pomaly čítam na všetkých mestách, ktoré my vypisujeme. Vplyv na kvalitu a presnosť mobilného mapovania, samozrejme, že má počasie, nemôžete ísť von, hustota premávky a tak ďalej. Čiže toto sú, hovorím, tie podmienky, ktoré my dávame do zmluv a následne teda ostatní tiež. Toto je napríklad taký, že spôsob jazdy, nazvem to, že správny, ktorý sme si nejakým spôsobom aj odvádzali v Geotronics Slovakia, čiže zamapovať hlavné trasy a potom následne tie odbočky, očistiť to o duplicitné prejazdy, aby to bolo skutočne urobené ako dielo. Toto je taký spôsob nesprávny, kde vidíte, že tá hlavná cesta z dola smerom hore je tvorená jednotlivými prejazdami z jednej strany na druhú, čo je proste akože nezmysel. Z takýchto dát sa nedá nejakým spôsobom nič vektorizovať alebo ďalej s tým pracovať. Hej. Čiže videl som už aj také. História a rozsah mobilného mapovania, tak ako som spomenul, 2017 apríl, máj, 2018 apríl a vlastne to 17-18 som ešte robil ja za Geotronics Slovakia a potom už 19 až 23 už robia iné firmy. Toto je taká, že analýza polohovej presnosti som to nazval. Tie najbližšie zelené sú v podstate všetky polohy tých snímok, ktoré sú do nejakých 2 cm, myslím, že je tam, alebo 4. To ostatné už je také zlé a to čierne, hej, to je tá cesta hore na Brezinu, tak tá je úplne že nejakých 60 cm alebo podobne. Toto je výšková presnosť. Toto je vlastne uhlová presnosť headingu, čiže toho natočenia, čo je v podstate dôležitý parameter pre nejaké odvodzovanie, keď vykreslujete z toho nejaký vektor. Ďalej, využitie mobilného mapovania, technická mapa mesta Trenčín, pasporty GIS mesta Trenčín. Ďalej, využívame to na analytickú a kontrolnú činnosť a rozhodovaciu činnosť. To znamená, že zase budem tam mať príklady, ktoré budem rozvádzať. Priznám sa, že som prekvapený z toho, že u nás na meste sa nepýtajú, že kedy bude aktuálna technická mapa mesta, ale kedy bude nové mobilné mapovanie. Lebo klasický úradník sa rád pozerá na obrazy, keď má do tých obrazov pretvorené nejaké vektory, nejaké GIS dáta, tak z toho vie ďaleko viacej chytiť a rozhodnúť sa, ako z nejakého technického výkresu.
Analýza technickej mapy mesta Trenčína, tvorba pasportov v panoráma editora MGO. Čiže tam v podstate fungujeme aj na tomto princípe, že vieme si chytiť a predpripraviť si nejaký podklad, nejaké územia, ktoré chytí a spĺňa tie triedy presnosti, čo som spomenul z toho mobilného mapovania, a vieme tie prvky nejakým spôsobom dostať z toho. Zároveň, čo sa týka samotnej aktualizácie technickej mapy mesta, preberáme dáta od geodetov v neštruktúrovanej forme, lebo MGO nám to umožňuje, a do tej štruktúrovanej formy to dávame my, lebo v podstate netlačíme geodeta na to, aby on rozlíšil v našej dátovej štruktúre, že čo je ktorá čiara, ale my tým, že máme to zobrazovanie vlastne z mobilného mapovania, tak vieme, čo je ktorá čiara. Alebo teda firma, ktorá to spracováva pre nás. Toto je zobrazenie webmapovej služby technickej mapy mesta Trenčín, čiže vidíte, že krásne tam máte priebehy sietí, priebehy proste všetkého. Toto je napríklad také, že overenie ako keby presnosti toho bodu, meranie teda toho bodu, ktorý tam bol odmeraný od geodeta a od toho, ktorý som ja odpichol vlastne z toho mobilného mapovania, tak vidíte, že ten obrubník je nejaké 3 cm. Otázka je, že či ten geodet to dal na hranu toho záhradného obrubníka z tej strany alebo z tej strany, čiže veľmi dobrý výsledok. Toto je napríklad premietnutá analýza majetku mesta Trenčín v mobilnom mapovaní. Z tohto napríklad vychádzajú mestská polícia, správcovia zelene a tak ďalej, kde vidia komplet celé to, čo vlastne my vlastníme, a ako náhle sa niekde niečo udeje, tak vidia priamo z toho terénu porovnať, že aha, udialo sa to tu. A táto vec, ktorú si on pamätá vonku z terénu, okamžite chytí a zosúľaďuje s týmto priebehom. Reálne by musel chytiť a vybehnúť von s nejakou presnou GPS-kou a tú polohu si nájsť a povedať, že som tu alebo tu z hľadiska majetku mesta. Analýza zelene na kosenie. Máte zeleň, ktorá je síce klasifikovaná geodetom aj do nášho pasportu ako zeleň, ktorá je na kosenie, ale samozrejme zistíte, že ľudia si tam vysadili svoje záhony, ľudia si tam dali svoje stromy a tak ďalej. Čiže my potom takúto zeleň vylúčujeme a šetríme peniaze na tom, že vlastne tieto plochy nekosíme. Ďalej kontrola dodavateľských prác, toto je z pohľadu atribútu. Opäť Gisoftu sa zapáčila tá naša práca a navrhli tam takú funkciu, že keď si to dáte vyhľadať, tak vám rovno chytí a dá vám taký ten pekný štvorec, čo je tam ten fialový, na to, že on zobrazí vlastne korunu a výšku tej dreviny, ktorá je zapísaná v tých atribútoch, pričom v tom atribúte je zapísaný vlastne nezmysel oproti tomu, čo je tam aký malý stromček. Hej? Takže takto sme vedeli okontrolovať vlastne atribúty od dodávateľa. Toto je analýza vektorového podkladu trasy inžinierských sietí. Veľmi radi to používajú na zelení, keď chytia a dávajú povolovacie rozhodnutia. Nemusí sa dievčina pozerať do mapy, nemusí sa pozerať do nejakých papierov, rozťahovať všetky tie podklady od sieťarov a tak ďalej, že kde to chcú robiť. Ona si načíta vektor, ktorý je dodajú v DGN-ku, priamo do toho mobilného mapovania a vidí priamo, že kadiaľ to vlastne ide. A v tom momente sa vyjadruje, že či ten strom áno, nie, podkopať, obísť a podobne. Máme urobenú tiež takisto pasportizáciu detských ihrísk. Táto sa mobilným mapovaním nerobila. Tu sme robili klasickým zberom vonku s GNSS antenami a aplikáciou Teraflex. Pasportizácia verejného osvetlenia. To som dostal asi 7 000, keď som nastúpil, takže sa robil pasport, 7 000 verejných osvetlení, akože svetelných bodov. A teraz, že čo s tým? No, tak keď som sa na to pozrel, tak každý jeden svetelný bod bol v strede ulice. Oni síce dostali podklad z technickej mapy mesta, kde bolo napísané, že, akože teda, že tu je poloha tej lampy, alebo teda toho osvetlenia, ale oni to išli autom a fotili, hej, a vkladali tie obrázky tam, kde boli, a odozdali to v takomto tváre. Takže keďže nebola zmluva, to som ja ešte nepísal, napísaná inak, tak ma počkalo všetky tie polohy upraviť na skutočné polohy. Dneska to už takto máme. No. Toto je napríklad, že návrh novej výsadby. Tým, že si tam podsvietite majetok, podsvietite si
nejaké dreviny, ktoré už máte vysadené, tak viete chytiť a pourčovať, že kde má byť nová výsadba. Tuto vidíte, že kolegyňa sa s koľkými drevinami vlastne, keď predtým určovala bez toho majetku, netrafila a vlastne trafila ho niekde inde. Hej? To znamená, že tým pádom tie dreviny tam nemohli byť zasadené, lebo by sme ich sadili na cudzom majetku. Toto máme takú peknú od DHI Group analýzu. Z DMR 5.0 nám urobili odtokové pomery a zaplavené depresie. A tu je krásne vidieť, ako sa realita dá vlastne spojiť, dá sa povedať, s digitálnymi dátami. Ako si všimnete, tak v tomto úseku naši pracovníci vykopali rigol, lebo tadiaľ permanentne tiekla voda. Digitálny model vám ukázal 20 cm od toho, že tadiaľ bude tiec voda, ten rigol. Hej, čiže toto tu úplne že geniálne ukazuje to, že kde v prípade niečoho môže niečo byť a môžu sa navrhnúť nejaké opatrenia. Samozrejme, že tie opatrenia by museli byť riešené tam hore, kde je v podstate tam to veľké územie také bledomodrou zaplavené, ale momentálne tam prebieha nejaká výstavba ďalšia. Čo sa týka tohto tu, to je opäť to isté a z tohto obrázku je úplne každému jasné, že vlastne tam ten kanalizačný vpust je veľmi dôležitý, lebo keď bude upchatý, tak tá voda bude presne tak natekať, ako je. To znamená, že tá analýza od DHI Group nezahrňala v sebe odtokové pomery, čiže tá voda zmizne preč, ale zahrňala, že to je čisté územie. Čiže na čisté územie, keby tam není ten kanalizačný vpust, alebo by bol upchatý, tak by to takto vyzeralo. Hore sú údaje, že koľko kubíkov vody by tam bolo. Teraz sme robili, respektíve minulý rok naposledy sa robilo, že pasport zvislého a vodorovného dopravného značenia. Trošku som sa zahral zase spomienky na tvorby užívateľských čiar MicroStation, takže konečne podľa normy sme nejakým spôsobom nakreslili čiary a tento rok teda riešime aj skutočne podľa tých vzorových listov, čo má SSCčka, riešime aj zvislé dopravné značenie. Toto tu je taká tiež vec, ktorú v podstate nejakým spôsobom sme dotiahli na mesto. Bola požiadavka na zameranie podchodov s tým, že aby boli klasifikované plochy, akože podlaha, ľavá, pravá strana a tak ďalej z dôvodu čistenia, z dôvodu údržby, že koľko je tam okien, koľko je tam nejakých, ja neviem, akej dlažby a podobne, lebo však tradične to máte postriekané. Robili sme to s firmou, kde v podstate požiadavka od nás, tým, že som vyšiel z Geotronic Slovakia, bola, že zamerať to lidarovými dátami, čiže lidarom, následne akože vlastne spracovanie do vektorov a v podstate dneska je výsledná tabuľka tá, že človek síce má excelovskú tabuľku, má to tam rozdelenie pekne, že ľavá strana, pravá strana a tak ďalej, ale spočíta si plochy a do verejného obstarávania môže dať už podklad presný, že plocha není 890 m2 napríklad podlahy, ale že len 170, hej, čiže že to už je neodškriepiteľný údaj na vlastne nejaké obstarávanie. No a posledné, s čím sa v Trenčíne hráme, teda ja, hej, však som síce správcom GIS, ale riešim aj technickú mapu mesta, aj geoportál. Je náš geoportál mesta Trenčín, kde v podstate máme veľmi dobre rozpracovaný územný plán. Je tam odkaz na technickú mapu mesta, máme od Eurosensu správené 3D scény, čo veľmi oceňujeme a v podstate postupne doplňame všetky ostatné pasporty. Na každom jednom tej aplikácii je vlastne aj videonávod na použitie, aby nám to nejakým spôsobom ľudia používali a teda zároveň aj ocenili. Moja predstava je taká, že do budúcna údržba by mala využívať geoportál po prihlásení a v licencii Mobile Worke a vonku v teréne priamo chytiť a registrovať, ktorý strom vyrúbu, alebo orežu, alebo čokoľvek iného na tom. Ďakujem za pozornosť. Toto je taký záver, že v podstate také zamyslenie sa, že čo sa týka toho mobilného mapovania, väčšine s GISoftom, keď vedieme nejaké debaty, že napríklad pre také projektovanie, ja neviem, optiky alebo niečo podobného, že vlastne každý požaduje vždy zameranie toho územia
A ten projektant tak či takto chytí a kladie to na to, kde to vidí. Hej? Či by sme už do budúcna nemohli prejsť na niečo, že už by sa ten vektor neťahal. Že už by rovno do mračna bodov priamo na zem a vyhýbali sme sa drevinám a tak ďalej. Že vlastne, že by ako podklad bolo nejaký výstup z mobilného mapovania. Hej? Že proste trošku pokročiť ďalej. Hej? Lebo ten vektor je v podstate len zameranie geodetom toho, čo on vidí v teréne. No a ten projektant to tiež takisto uvidí aj v nejakej aplikácii alebo v tých lidarových dátach. Takže ďakujem za pozornosť, to je všetko.